Dobrá kuchyňa. To kto vás učil krájať? Je základ úspechu. Vy mi chcete radiť, ako mám riadiť hotel? Niekto musí, keď to sám nevidíte. A najlepší šéf-kuchár... Zavolajte mi ho. Koláč je absolútne v poriadku. Môže byť len jeden. Sledujte majstra. Úsmevné príbehy. Keby sme boli na fronte, dal by som ťa pre výstrahu popraviť pred nastúpenou jednotkou. Zo života hostí. Niečo také som skutočne ešte nezažil. Hotel. V stredu o 20:35 na Jojke.